To je Tom, dvaja bratia ako hrom. Všade boli, všetko vedia, ani chvíľu neobsedia a veľmi radi sa hrajú. Pozeraj, čo vymýšľajú. Stále prší. Čo budeme robiť? V takomto počasí asi zasa nič. Lenže ja neviem robiť nič. Musím robiť niečo. Inak sa strašne nudím. Nevidíš, že prší? Vrátime sa pekne domov a urobíme si lenivý deň. Nie, nejdem. A čo chceš robiť tu? Poďme zahrať na otužilcov. Keď si zvykneme na zimu a na chlad, vydržíme všetko. To nie je nič pre mňa. Lebo nie si otužilý. Veď ani ty nie. Ale budem. A hneď. Nie je tá voda príliš studená? Studená? Čím bude chladnejšia, tým skôr sa zo mňa stane otužilec. Nie je ti zima? Nie, len mi ešte prisyp trocha ľadu, aby sme to otužovanie urýchlili. Už? Asi už začínam byť otužilý. Prestávam si cítiť nohy. Už by si mal vyliesť. Mal, ale nedá sa. Tuším, som tu primrzol. Opatrne, lebo ma zlomíš. Neboj sa, ja ťa z toho vysekám. Nesmieš ísť na všetko tak z hurta. Teraz pôjdeme domov, zalezieš do postele a budeš rád, že si neprechladol. Ale ja chcem ostať vonku. Počasiu nerozkážeš. Kto povedal? Haló, oblaky. Ty. V mene zákona vás vyzývam, rozíďte sa. Moment. Nerobte sa, že ste nepočuli a choďte si pršať niekam inam. Takto sa to robí. Takže vy neprestanete? Uvidíme, čo povedia na náš vetrostroj. Funguje to.
Malé prekvapenie. Musíme do oblakov vystreliť dieru. Ja budem strieľať. Počkaj, nemáme nabité. Môžem? Nie! Prepáč. Pozri, prestáva pršať. Zajtra už bude pekne a budeme sa hrať vonku. A čo keby sme si zajtra spravili lenivý deň? Keď chceš.